riaditeľ Popolianskeho osvetového strediska pán Jaroslav Černák a predseda poroty Jan Michalík. Lebo som vás očakávala a rozprávala som o tom, že som sa naozaj asi nevedela rozhodnúť, že koho. Dúfam, že ste sa tam nepobili. Dobre, tak ja poprosím tých zástupcov vlastne všetkých súborov, aby prišli na pódium. Všetkých vlastne piatich a ja už v tejto chvíli odovzdávam slovo pánovi riaditeľovi. Sa páči. Ďakujeme veľmi pekne, počkáme, kým prídu všetci, pekne sa tu rozostavíme, poďte sa ukázať hore, máme tu zástupcov, Serus, ty si odkiaľ? Detva. Výborné, takže sa dajte tak zákonno kopy, aby sme vedeli, že kto je kto. Dobre, no a ideme vlastne od konca, dá sa povedať. A ideme na bronzové pásmo. Takže bronzové pásmo, ale ja by som ešte tak povedal, že v podstate my sme veľmi radi, že ste prišli, že ste sa krásne odprezentovali. To, čo robíte na tanečnej sále, čo robia s vami vaši pedagógovia, že venujete ten voľný čas folklóru, je to veľmi krásna vec. A pre nás ste víťazi všetci. To si zaslúžime. Súťaž si vyžaduje samozrejme aj nejaké pásma. Máme tu bronzové pásmo, máme tu strieborné pásmo a máme tu zlaté pásmo. A zlaté pásmo je aj s postupom na krajské kolo. Takže nejak sme to, tá porota musela nejak rozhodnúť a teraz vám to prezradíme. Takže ideme, Janko, k bronzovému pásmu. Takže prvé bronzové pásmo má... Detský folklórny súbor, Poľana. A poľa. Bronzové pásmo, a to je? Folklórne zoskupenie Pirťa. Máme tu ďalšie bronzové pásmo, a aj posledné bronzové pásmo, a to je? Detský folklórny súbor Detvanček. Presúvame sa do ďalšieho pásma, to je strieborné pásmo. A to má detský folklórny súbor. Detský folklórny súbor, ktorý sa volá detský folklórny súbor Hviezdička. Vysokom napätí a máme tu ďalší folklórny detský súbor a už vlastne ani to nemáme ako natiahnuť, takže... Zornička, vám všetci držať prsty, aby ste postupili na celoštátku. Mali sme tu takého malého, nebojacného muzikanta. Páčil sa vám? Áno.
Tak si ho pozrime hore. Je to Marek Lukáč. Marek, poď medzi nás ešte. Marek, odkedy ty hráš na tej helikonke? Počúvaj ma. Od 6 rokov. A máš koľko? 25? 9. 9? A už tak hráš perfektne? A ešte potvičíš, tak budeš super. Však? Áno. Jeden veľký potlesk. Aby sme vlastne na tento deň naozaj mali takúto pamiatku, tak poprosím, aby ste sa tak dali nejak dokopy a dáme fotečku. Všetci úsmev.